Počkej, máš tu špinku? Ne, Ukáž? Mama, fuj, ty si to naslinila. Fuj, mama, ty si nechutná. Nehýb sa. A čak počkaj, že ja som ťa porodila. A to si ešte nevidela, jak to vyzeralo. Toto si nezabudneš. Našla som kopu hovien. Poriadne, ako vo svojej izbičke. No poďme. Pozri, mašiny na hovna prišli. Ako keby som bola v tvojej izbe. Už ideme jazdiť, pozri, toto je ona. Ježiškové husličky, taký veľký kôň. Mama, ale veď je to poník. Ale čo keď z neho spadneš? Tebe sa to deje od malička, aj na trojkolke s pomocnými kolečkami si sa vykotila. A tak si plakala. Ja to nechcem, ja to nemôžem vidieť. Lucinka, si hladná? Nie. A zima ti nie je? Nie. Vodičku si neprosíš? Ne. Tak aspoň soplík ti utriem. Ne. Tak aspoň ten repelent mi dovol ti dať. Mama. Jaká mama? Poďakuješ mi zajtra. Pomalšie. Nie tak rýchle, pomalšie, kľud tu bude, dobre? Kľud. Však pomalšie to už ani nejde. Dobre, mama. Poď, lebo idem už jazdiť. Poď, môžeme ísť. Ježišmária, na nebesiach, toto ty máš... No ne, moja zlatá. Mama, ale takto sa aj neviem hýbať. Jak mám jazdiť? No, aspoň nespadneš. Mama! Ty si na mňa zabudla! Mama! Poď ma odbaliť! Máš tu špinku, počkaj. Mama, ty si to naslí. Dobre, už točíme. Edo! Vypal. Poďme. Čerstvé hovno. Môžem? Môžeš. Čerstvé hovno. Ne ty, hovno hovorím. Hovno. Hovno. Poď ešte, lebo tam tebou z boku vidieť cop. Ježiš. Prejdem tuto. Jano, lebo si za mnou. Krista No, pána. ale máš sa strašne moc much. Nevadí. Aspoň vidno, že sme na koňoch. Ideme na to, Luci? Pomalšie? Z boku si úplný Ježišek. Pozri, mašiny na hovna prišli. Zakryli nás. Môže, že báť jak Ježiška. Už to mám preč? Áno. Hej, kone! Čakaj. Teraz nevidím záber. Mama, ja tu mám kamošky, môžeš aspoň rozprávať potichšie?